Na šaláty veľmi nie som, ale taký Cezar si dám rád hocikedy. To, ako vznikol, s istotou nevie nik, no vieme, čo by v ňom nemalo chýbať. Nezamieňaj rímsky šalát s ľadovým, nevynechaj ančovičky a nenahrádzaj parmezán iným typom syra. Najprv si nakrájaj cesnák, ančovičky, pridaj trochu soli a vytvor pastu. Do misky daj žltka, horčicu, Worcester, pripravenú pastu a rozmiešaj. Za stáleho šľahania zapracuj všetok olej, pridaj parmezán a následne ešte lyžicu vody a dressing máš hotový. Poďme na mäso. V Lidli ho kúpiš od slovenských dodávateľov a máš istotu, že vďaka baleniu v ochrannej atmosfére si udrží čerstvosť a hygienický štandard. Žltkastej farby sa neľakaj, je znakom kukuričného krmenia a vyššieho obsahu karotenoidov, čo je typické pre kvalitné kurčatá. Naporcuj ho, dôkladne osúš, ochuť soľou, čiernym korením a daj piec na panvicu kožou dole. Keď bude koža vyzerať takto, mäso otoč a vlož do rúry na 9 minút. Medzičasom si na masle orestuj striedku bieleho pečiva, pridaj parmezán a premiešaj. Šalát môžeš natrhať alebo len prekrojiť. Môžeš ho podávať surový, alebo ti odporúčam ho vyskúšať z prudka opiec. Medzi vrstvy už len naniesť dressing a máš hotovo.